Veľké kuchynské roboty sú ťažké a neskladné a tá námaha, keď chcete len niečo rýchlo uvariť, zabudnite na to. Predstavujeme vám Livington 3 Seconds Chopper, senzačný multifunkčný sekáčik, ktorý zmení váš zážitok z varenia. Cibuľa, cesnak, bylinky, dokonale nasekané iba za 3 sekundy. Detské pyré, pesto, rajčinová omáčka, pripravené iba za 3 sekundy vďaka najkompaktnejšiemu a najvýkonnejšiemu multichopperu, aký ste kedy videli. Livington 3 Seconds Chopper. S 1600 otáčkami za minútu vás bezdrôtový, dobíjací kuchynský zázrak úplne zbaví únavného rezania. Len to porovnajte. 1600 otáčok za minútu s 3 čepeľami na 3 úrovniach. To je neuveriteľných 80 rezov za sekundu. Skúste to doma s nožom. Ani ten najskúsenejší šéf-kuchár nedokáže to, čo vy môžete urobiť iba dotykom prsta. A výsledok je vynikajúci. Livington 3 Seconds je taký kompaktný, že nie je väčší ako kávová šálka, ale napriek tomu je výkonný ako kuchynský robot a všestranný ako nôž. Iba za 3 sekundy nasekáte takmer všetko, čo potrebujete na varenie. Nech už je to mäkký syr alebo tvrdé orechy. Presné nože rozdrvia úplne všetko bez toho, aby zanechávali zvyšky. Neostal tu ani jediný veľký kus. A keď chcete nasekať iba jeden strúčik cesnaku, žiadny problém. Vložte ho do nádoby, zavrite veko a s tlačením tlačidla máte dokonale nasekaný cesnak. Chcete nasekať bylinky? O 3 sekundy sú nahrubo nakrájané, ideálne pre zmrazenie v mrazničke. Dáte prednosť jemne nasekaným bylinkám na pesto, do nádoby pridajte cesnak, parmezán, olivový olej, píniové oriešky a štipku soli. Stačí znovu stlačiť a 1, 2, 3, hotovo! Neexistuje rýchlejší a jednoduchší spôsob, ako variť zdravo. Prečo ťahať svoj objemný kuchynský robot z krabice, keď všetko, čo potrebujete na varenie, je iba cibuľa? Livington 3 Seconds. Máte ho po ruke už za niekoľko sekúnd. Cibuľu nakrája za 3 sekundy a takmer rovnako rýchlo sa aj čistí. Nemôže to byť rýchlejšie ani jednoduchšie. Livington 3 Seconds Chopper je bezdrôtový a dobíjací, takže ho môžete používať kdekoľvek ho potrebujete. A keď budete hotoví, ľahko sa vojde do vašej zásuvky. A čistenie je jednoduché. Opláchnite ho pod tečúcou vodou alebo ho vložte do umývačky. A je to. Právě teď si můžete tento přístroj objednat za 555 korun nebo 22 euro. Tak volejte ihned.